chcete získať modpack, ako je All of Create, budete na to potrebovať SK Launcher. Na obrazovke sa vám teraz zobrazí screenshot kanála mojho brata a tam má natočený tutoriál. Hodím vám link ešte dole do popisku na to videjko a tam máte potom kamsne tutoriál, jak si stiahnuť SK Launcher. Je to zadarmo a ušetrí vám to plno času len tak. Takže kliknite na Installations Manager, potom pôjdete na Modpacks, tu na si stačí vyhľadať, pre mňa je to All of Create, napíšete tu toto, máte tu All of Create, najlepšie funguje na 1.21.11 a potom už len kliknete tu na All of Create 1.21. No, je to jednička a je to síce Neoforge, takže vás to nenapojí na žiadny server, ale už len kliknete play a máte tu na modpack All of Create. No a to bude asi všetko.